1. jún nie je len sviatkom detí, ale aj začiatkom mesiaca poľovníctva a ochrany prírody. Poľovnícke združenie vlastníkov Zemplínske vrchy pripravilo pri tejto príležitosti deťom v Trebišove Deň zážitkov v lese. Išlo o žiakov základnej školy Sever v Trebišove, ktorí nazbierali vyše 3000 kg starého papiera a deti krízového centra. Deti privítala bývalá obora v Toronských kúpeľoch. V sprievode poľovníka putovali do obory. Cestou zbierali plastové i sklenené fľaše, plasty či kovy, ktoré do lesa nepatria. V bráne obory ich privítala predsedníčka poľovníckeho združenia vlastníkov Zemplínske vrchy s ďalšími členmi združenia. Deťom sa predstavila skupina sokoliarov, očarili ich aj tóny lesnice či sova kuko. V jednotlivých stanovištiach súťažili v poznávaní stromov a listov, kreslili les a zbierali lesné talizmany. Dozvedeli sa o práci včiel a ochutnali med z plastu úľa. Pre mnohé deti bol tento deň jedným z najkrajších.